No, teraz vám ukážem zaujímavú vec. Tak myslel som si, že táto plevs, že to je taká tvrdá, vieš, že preto to tak na piču išlo. A teraz pozerám na to, čítam, počkaj, tu je, že Xtreme, tu je, že Xtreme. Meké to jak svinia, hej? Počkaj, tuto. Meké to jak svinia. Ale toto je úplne sár guma, toto si nikdy nekúpte, to je pičovina. Tu je Michelin 50 motohodín, tvrdšia síce, ale toto aspoň ide a pritom je zodratá. A toto, chlapci, toto bude guma. Pozeraj toto. Ako silikón. Fučie meká bazme. Veľmi meká. Aj vyšší štupel má ako ona Michelinka. Veľmi som zvedavý, koľko vydrží, aký grip bude.